Takže, ahojte ľudia. Po dlhšej dobe konečne natáčame nejaké videjko. Čakaj, toto si dám hore. A my sa môžeme na to vrhnúť. Takže, to je taká menšia prezentácia pre vás. Ako vidíte, 347 odberateľov. Áno, nič som nesľúbil, si hovoríte. Ale ja som sa rozhodol, že aj preto chcem vám veľmi pekne poďakovať za týchto tu na odberateľov. Ja neviem, jak ste proste, dobrí ste proste. Proste takáto suma je celkom fajn. Ale tá prezentácia. Čiže nemám bohužiaľ pre vás žiadnu akože prezentáciu. Nebude až tak dlhé, lebo tak. Dnes ani... Ja neviem, napríklad Hejlovec, neviem, alebo Urogalo. Ale... Počkať. Počkaj. Tak. No, ako vidíte, má tu tohto tu mám u neho odber. U neho nie, ale u neho áno. A tam on na neho si vlastne, proste, čo to počkať? Aha, nič. No, tak ja ho pozerám. Vlastne od neho mám ten Teach Smith Camtasia 2025. No. No, čiže napríklad si zapneme toto. Toto video aj nájdete medzi kartami. Ikonka Ičko vpravo hore. Poďme ďalej, poďme na štvrtý krok. V štvrtom kroku publikujte svoje videá pravidelne. Úspech na YouTube nie je o jednom videu. Úspech na YouTube takisto v drvivej väčšine prípadov neprichádza z večera do rána. Úspech na YouTube sa však dá dosiahnuť pravidelnou, systematickou a strategiou. V dnešnom videu, počkať, čo som dodrbal zase? No. Na to mám. Program na strihanie videa. Tam sa tie prešla. No, to. Vítajte. Pokiaľ strihate videá alebo nad strihaním videí zatiaľ len uvažujete, potom toto Užite si video. A ešte na niečo sa vrhneme. Video je presne pre vás. Prečo? Program na strihanie videa Camtasia totiž prechodom z verzie 8 na verziu 9 priniesol kopec zaujímavých zmien. Poďte si pozrieť 5 hlavných Ináč ja si to nejako ešte upravím, čiže nebojte sa. Toto video. Dúfam. Ja ešte sa učím s tým vylepšení, ktoré Camtasia 9 prináša a vďaka ktorým môžete tvoriť ešte lepšie a krajšie videá. Poďme na to. Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Video Akadémii. Video Akadémie je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Pokiaľ chcete pracovať s videom na akejkoľvek platforme, či je to YouTube, Facebook, na webe, potom strihanie videa je činnosť, bez ktorej sa jednoducho nezaobídete. No a pokiaľ ste začiatočník alebo mierne pokročili, potom program Camtasia Studio môže byť skvelou voľbou aj pre vás. Poďte sa pozrieť na jej vynovenú verziu Camtasia 9 a vylepšenie, ktoré ponúka. Poďme na to! Takto vyzerá nová, kompletne vynovená verzia Camtasia 9 znútra.
Na úvod je dôležité povedať, že na trhu existuje veľké množstvo programov na strihanie, z ktorých si môžete vybrať. Niektoré sú zdarma a niektoré sú platené. Program Camtasia je platený program, ktorý však poskytuje 30-dňovú verziu zdarma. Takže si ho môžete zdarma, bez problémov otestovať a zodpovedne sa tak rozhodnúť, či vám tento program vyhovuje. Link na stránku, kde si môžete skúšobnú verziu Camtasia stiahnuť, ako aj upgrade na túto verziu 9, pokiaľ už Camtasiu máte, vám dávam dole do popisu. Prečo vlastne vám predstavujem tento program? Ja osobne som prešiel cez niekoľko programov zdarma, napríklad cez Virtualdu, Movie Maker a tak ďalej. No nakoniec som aj tak veľmi rýchlo prešiel na tento program Camtasia, pretože podľa mňa je najjednoduchší a najintuitívnejší program na strihanie videí, s akým som sa doteraz stretol. Zostrihal som v ňom stovky videí a veľmi sa... Dúfam, že ma dobre počujete, lebo tu mi tento mikrofón beha jak šialený, tento tu. A ten tu... taká pidičiarka. Takže neviem. Mi páči na ňom to, že vďaka pár funkciám dokážete vytvárať profesionálne vyzerajúce videá. Nevyskočí teda na vás milión funkcií, ktoré ani netušíte na čo sú, ale vďaka pár funkciám dokážete vytvárať úžasné videá. Poďme teda na to a ukážme si vylepšenia, ktoré prináša táto nová verzia 9. Pokiaľ by ste chceli vidieť detailné predstavenie aj predchádzajúcej verzie 8, tak si pozrite aj toto video s názvom Výborný program na strihanie videa pre Windows. Link na toto video vám dávam dole do popisu, alebo sa k nemu viete pohodlne prekliknúť aj cez karty priamo vo videu. Poďme teda na to. Prvým zlepšením je úplne nový a svieži vzhľad. Camtasia 9 vyzerá teraz o mnoho modernejšie a profesionálnejšie ako predchádzajúca 8. Pre porovnanie, takto vyzerala verzia 8. Takto bolo teda v 8 rozmiestnené základné rozhranie ako Clipbeam, časová os, náhľad videa a tu mala 8 umiestnené všetky funkcie, ktoré pre strih, úpravu a grafiku potrebujete. Poďme si ukázať, ako to je vyriešené v devine. V Camtasia 9 v tejto časti sa nachádza Media Bean. Je to pôvodný Clipbeam, kde si ukladáte všetky súčasti svojho videa ako hrubé videá, zvuky a obrázky. V spodnej časti sa nachádza časová os, na ktorej si svoje video skladáte. V tejto centrálnej časti je zase náhľad videa, kde vidíte, ako vaše video bude vyzerať vo výsledku. Funkcie na strihanie, úpravu a grafiku sa presunuli sem naľavo. No a pribudla úplne nová časť, a to vlastnosti, vďaka ktorej si môžete veľmi pohodlne upravovať vlastnosti akéhokoľvek prvku vo videu. Za chvíľku si ukážeme ako. Toto je teda prvé vylepšenie a to úplne nový a svieži vzhľad. Za mňa je to skvelý krok vpred a tento nový dizajn sa mne osobne veľmi páči. Poďme ďalej. Poďme na druhé výrazné zlepšenie, ktoré v Camtasii 9 nájdete. Druhým zlepšením je výrazne rozšírená knižnica, vďaka ktorej môžete pridávať do svojich videí cez funkciu anotácie rôzne tvary s popisom, šipky, rôzne ďalšie tvary a tak ďalej. Knižnica v tejto verzii 9 je teda o mnoho bohatšia a keď to ten pán pozera, čo toto tu natáča, tak ďakujem, že toľko točíš. Aspoň ponúka vám výrazne viac ľudí, jak sa to robí. Z možností ako... Ináč, keby ste chceli toto video bez môjho komentovania, tak je to program na... Počkať. Program na strihanie videa Camtasia prešla rozsiahlou zmenou. Pozrite si vylepšenia Camtasie 9. Tak. A od autora YouTube Academy. Ako vám ponúkala 8. Pre porovnanie poďme sa pozrieť, čo vám ponúkala 8. V možnosti callouts vám Camtasia 8 ponúkala len takýto výrazne užší okruh tvarov a prvkov. Poďme teda späť do deviny a ukážme si, ako môžete veľmi jednoducho vkladať akýkoľvek prvok alebo tvar s popisom.
Vložme si napríklad cez možnosť tvary úplne jednoduchý obdĺžnik, takže dvakrát na ňo klikneme a obdĺžnik sa nám zobrazí jednak na časovej osi a takisto aj v náhľade videa. Veľmi jednoduchým spôsobom, takže klikneme na akýkoľvek roh, si ho môžeme roztiahnuť, zväčšiť, upraviť, takže roztiahneme si ho napríklad na celú šírku plochy videa. Takýmto spôsobom si môžete veľmi jednoducho behom pár sekúnd vytvoriť napríklad takéto biele pozadie vo videu. Takto môžete vkladať akékoľvek prvky, umiestňovať ich vo videu, zväčšovať, zmenšovať, meniť farby a tak ďalej. Ukážme si aj tvary s popisom, ktoré sú úplnou novinkou v Camtasia 9. Takže kliknime na možnosť tvary s popisom, máte ich tu niekoľko a vyberme si napríklad tento. Opäť na ňo klikneme dvakrát myškou a vloží sa nám jednak na časovú os a takisto aj do náhľadu videa. S každým jedným tvarom môžete pohybovať ľubovoľne v rámci plochy videa. Tento tvar môžete zmenšovať, zväčšovať, môžete editovať v ňom texty, takže dajme si napríklad namiesto tohto predvoleného textu ahoj. Dokonca pri týchto tvaroch môžete aj meniť polohu tejto šipky, ktorá vám smeruje z niečoho, na čo chcete poukázať. Takže nastaviť si ju môžete úplne ľubovoľne, tak ako sa vám páči a vo videu. Mimochodom odporúčam tento program, volá sa to Camtasia. Napíšte Camtasia Camtasia proste stiahnutie alebo také a dajte, ešte raz som vás poplietol, dajte Camtasia 9, keď chcete tú novšiu a dajte len stiahnuť. To je všetko. Potrebujete. Camtasia 9 teda ponúka výrazné doplnenie a modernizáciu knižnice s tvarmi, textami, šípkami a tak ďalej. Ja osobne toto veľmi vítam, pretože tak môžeme vytvárať ešte lepšie a kreatívnejšie videá. Poďme ďalej. Poďme na tretie vylepšenie, ktoré verím, že sa vám bude páčiť. Tretím vylepšením je z Brusu nová funkcia Behaviors, čiže v preklade správanie. O čo ide? Vďaka tejto funkcii si dokážete perfektne získať pozornosť divákov, takže rozpohybujete vo videu texty, videá, akékoľvek tvary, jednoducho čokoľvek vo videu máte. Ukážme si to opäť na konkrétnom príklade. Vložme si cez MediaBean logo Video Academy, na ktorom si to ukážeme. Kliknem teda na MediaBean, Import Media a tu som si pripravil jednak logo Video Academy a tiež aj krátke video, na ktorom si už o chvíľu ukážeme ďalšie vylepšenia. Vložme si teda tieto dva prvky do Camtasie, no a takýmto istým spôsobom môžete do Camtasie vkladať videá, obrázky, screencasty, hudbu, jednoducho všetko, z čoho svoje výsledné video chcete vyskladať. Logo Video Academy si vložme priamo do videa, takže si ho natiahnem z MediaBeanu na časovú os. Mám ho na časovej osi a takisto aj v náhľade videa. Opäť ako každý iný prvok môžem meniť jeho veľkosť, takže si ho môžeme napríklad zmenšiť, upraviť jeho polohu v rámci videa, takže dajme si ho napríklad sem. Aby sme si ukázali čo najlepšie túto funkciu Behaviors, tak pridám aj ďalší prvok a tým je text. Takže opäť poďme do anotácií, vyberme si úplne jednoduchý text, dvakrát na ňo kliknem, opäť ho máme na časovej osi a tiež aj priamo v náhľade videa. Takže môžeme si ho dať napríklad sem, upravíme si jeho farbu a takýmto spôsobom si môžete vpravo cez funkciu Properties upravovať akýkoľvek prvok vo videa. Takže zvolme si čiernu farbu a napíšme si namiesto ABC Video Academy. Tento text môžete samozrejme meniť, jeho veľkosť, polohu, umiestnenie, takže pre tieto prípady si ho nechajme tu na tomto mieste a poďme si ukázať priamo funkciu Behaviors, čiže správanie. No a týchto efektov, ktoré môžete vo svojich videách použiť, máte viacero. Ukážme si napríklad dva z nich. Takže napríklad tento efekt Jump and Fall pridám na text Video Academy. Takže jednoducho ho zoberiem a na časovej osi vložím do prvku text.
A na ikonku Video Academy použijeme napríklad tento shifting, takže opäť si ho pretiahnem na časovú os, na prvok ikony Video Academy. No a dajme si teraz malú ukážku, aby ste presne videli, čo tieto animácie vo videách dokážu. Ak si teda teraz za chvíľočku pustíme video, tak v náhľade uvidíte, že text padne z vrchu, potom podskočí a následne padne dole. Logo padne z vrchu a potom vyskočí opäť hore. Takže dajme si ukážku. Ukážku si púšťate pod náhľadom videa cez možnosť play. Takže poďme na to. 3, 2, 1, štart! Takže takýmto spôsobom si viete ušetriť obrovské množstvo času, pretože veľmi ľahko viete urobiť skvelú, pohyblivú. Neviem, či sa mi teraz seká to, alebo neviem komu. Asi jemu. Ale sa mu to seklo. Animáciu vo svojich videách. Vaše videá tak budú pútavé a dynamické. Naviac, každé takéto správanie si môžete detailnejšie poupravovať cez vlastnosti. Tu vpravo. Takže si ho môžete upraviť presne podľa svojich vlastných predstav. Toto bola teda tretia vychytávka z Brusunova funkcia Behavior, čiže správanie. A poďme ďalej. Poďme na štvrtú a tiež z Brusunovú funkciu, ktorú Camtasia prvýkrát prináša až teraz. O čo ide? Ide o to, že môžete robiť korekciu farieb vo videu a dodať tak lepší vzhľad svojim videám. Môžete tak farebne vylepšiť svoje videá, či už keď stojíte pred kamerou, alebo natáčate plochu obrazovky, čiže aj keď robíte tzv. Screencast. Vaše videá tak vďaka funkcii, ktorú si teraz ukážeme, dokážu byť napríklad krásne žiarivé. Poďme si to opäť ukázať priamo v praxi. Zoberme si hrubé video, ktoré sme si pred chvíľou vložili do Camtasie, takže poďme do Media Beanu a video si pretiahneme na časovú os. Rozdielme si toto video na dve samostatné časti, aby sme si jedno video upravili a druhé nechali v pôvodnom stave, aby ste videli rozdiel. Takže rozdielme si to video napríklad tuná cez možnosť split. Máme teda jedno video rozdelené na dve samostatné časti. Túto prvú časť, si necháme v pôvodnom stave a na tejto druhej si ukážeme vylepšenie, túto farebnú korekciu. Túto funkciu, s ktorou ideme teraz pracovať, nájdete v časti Visual Effects a konkrétne sa volá Color Adjustment. Takže zoberme si ju a natiahnime si ju na jednu z týchto videí. Ako náhle túto funkciu použijete, tak jej základné nastavenie vám urobia takúto zvláštnosť. Ako náhle sa však pohráte s nastavením vpravo, tak si video dokážete pekne vylepšiť. Pracovať budeme teda s jasom, kontrastom a saturáciou. Poďme si to teda v rýchlosti ukázať. Jas si nastavíme na 8, kontrast si nastavíme na 27 a saturáciu si dáme na 4. Ako vidíte, video sa nám teraz tak krásne rozžiarilo. A keď ho porovnáme s tým prvým, na ktorom sme úpravu nerobili, tak vidíte, že to pôvodné video je také tmavšie, šedšie. A upravené video, s ktorým sme sa pohrali, je také žiarivejšie, svetlejšie. Takýmto spôsobom môžete aj vy v Camtasii 9 robiť korekciu farieb a dodať svojim videám ďalší profesionálnejší vzhľad. Samozrejme, s jasom, kontrastom a saturáciou, s ktorou sme sa teraz hrali, je potrebné si nájsť takú najlepšiu voľbu práve pre to vaše video. Čiže ja využívam toto nastavenie 8:27:4, u vás to môže byť samozrejme aj trošku inak. Čiže vyskúšajte si to, pohrajte sa s tým a nájdite si také najlepšie nastavenie, ktoré bude ideálne vyhovovať práve na to vaše video. No a poďme aj na 5. posledné vylepšenie, ktoré Camtasia 9 prináša. V Camtasii 9 teraz prvýkrát v histórii môžete bez problémov zdieľať projekty medzi PCčkom a Macom. Ak teda u vás v tíme niekto robí na Macu a niekto na PCčku, tak projekty v Camtasii môžete teraz pohodlne zdieľať a jednoduchšie tak spolupracovať bez ohľadu na to, aký operačný systém kto využíva. Tak, toto bolo teda 5 hlavných vylepšení, ktoré nájdete vo vynovenej verzii Camtasia 9. Otázka teda pre vás. Páči sa vám takáto vynovená Camtasia? A ktoré vylepšenie sa vám osobne páči najviac? Zapojte sa do prieskumu a napíšte nám tiež svoj názor dolu do komentárov.
Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku alebo zdieľaniu, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber, stiahnite si e-book zdarma a pozrite si tiež ďalšie videá, ktoré vám pomôžu efektívnejšie pri budovaní vášho